Takže ja vás zdravím, moje meno je Aragon a toto video bude trošku od veci, žiadne let's play, proste nič, ukážeme si vo Photoshope ako spraviť takéto pekné logo, či už na pozadie si to môžete dať do mobilu, to je absolútne jedno. Tak môžeme hneď začať, vidíte, že vyzerá to dosť zložito, ale uvidíte, že je to veľmi jednoduché. Tak, Photoshop už máme otvorený, zvolíme si veľkosť, ja už tu mám nastavenú veľkosť mojej plochy, názov si dáme trest. Tak, ďalej čo chceme, aby toto pozadie bolo čierne. Takže tu na vľavo dole máte takéto dve kocky, tú prvú si nastavíte na čiernu, potvrdíte OK a stlačíte skratku Shift, Backspace a Enter. A máte to čierne. Ďalej si túto prednú kocku dáte zase na bielu, vložíte si takto cez tečko text, no a napíšete tam trest. No, takže ďalej čo spravíme, ten text si musíte vyrastrovať. Na konci videa, ak nezabudnem, vám aj poviem prečo. To som nechcel. Vyrastrujeme ho. A ako tu môžete vidieť, na ten text natiahneme textúru. Aha, toto som nechcel, sa ospravedlňujem, takže budem musieť ju pretiahnuť z plochy. Tak. No a nastavíme sa to tak, aby to zakrylo približne ten text, možno trošku viac. Potvrdíme OK. A tu si zvolíme znormálne, prepneme na násobiť. A môžete vidieť, že tá textúra sa vložila vlastne do toho textu. Ďalej vidíte, že je to vlastne ako keby rozbité, taký roztrhaný ten text. Takže čo spravíme? Klikneme na toto, na mnohouholník a najlepšie je robiť si nejaké trojuholníkové tvary. Potom to ide. To si myslím, že to je najjednoduchšie. Pardon. Zabudol som si kliknúť. Musíte mať na texte trest. Tak, spravíte trojuholníkové tvary. To už ide. A vlastne všetky tieto písmená po jednom si takto môžete rezať. Ja to robím takto jednoduchšie. Môžete to urobiť úplne inak. Môžete sa s tým viacej pohrať. Ja to robím len takto narýchlo. Takže ak to koktám, tak fakt sorry, hej. Je to moje prvé video. A mám trošku trému. Aj keď neviem prečo. Tak, to by sme mali. No. Vidíte, ja som tú textúru natiahol tak, že teraz keď ju postiahnem doprava, tak tu už je biele. No, tak musím jak tam bobchať. No, zhruba. Tak, ďalej, túto paličku, neviem jak sa volá, taká kúzelníková, na tu si kliknite. A odkliknite vlastne, vidíte tu ešte, toto som zabudol, toto si pozrite, je to také tmavšie, je tam taký tieň. A my to spravíme tak, že si najprv odklikneme, ktoré časti chceme, aby tak vypadali. Takže klikneme na jedno, stlačíme Shift. A už si len odklikneme. Potom stlačíme Ctrl plus J. To nám vytvorí takú, no proste kópiu tej vrstvy. Na ňu stlačíme pravým, voľby prolnutí a vržený stín. A tu nám môžete vidieť, no už iba to, ako sa to mení. A to už si nastavte ako chcete. Tak, no, zhruba. Môže byť. Ďalej,
Vidíte to rozbité sklo, neviem, veľa ľudí, čo ma pozná, si myslí, že je to neviem aké ťažké, pritom je to jeden jednoduchý obrázok. To tiež vložíte sem. Tieto obrázky aj textúru dám do popisu videa, takže sa nebojte, potvrdíte a vidíte, že je to také za tým. A neviem, jak to vysvetliť. Proste prekrýva to celý ten text, aj tú textúru, takže kliknite si tu na ten glass a presunte to úplne hore. A vidíte, že už svieti celý a z normálneho dáme na závoj. A tu sa môžete už potom pohrať s krytím alebo s výplňou, či to chcete, neviem aké slabúčke, ja to mám najradšej na 100%, pretože to fakt vypadá najlepšie si myslím. No a už ako vedia niektorí, čo pracujú vo Photoshope, že toto okolo, to sú len braše. Nedávno som preinštaloval tento Photoshop, takže naozaj neviem, či tam mám túto peknú elipsu. A ja ju mám už nadstavenú, takže je to super. No, zhruba. No a už si len kliknite, kde ju chcete mať. Ale doporučujem si spraviť ešte jednu vrstvu. Alebo no, môžete. Kliknite si na vrstvu. A máte. A vidíte, že je to biele. Keď to chcete mať takej farby, ako je tá textúra, tak dáte ešte raz dáte späť a nastavíte si, kliknite na, čo ja viem, tu môžete dať na sklo biele, modré, to je úplne jedno. Tak a je tu. Môžete tu dať úplne čokoľvek, čo sa vám páči, hoci aký jednoduchý brush, štetec teda. No trávnik ten určite nechceme. Vidíme. No a vidíte, tak si to pekne môžete spraviť. Maximálne keď sa vám niečo nepáči, tak to vygumujete. No, ale týmto určite nie. Je to také moc na sebe. A vidíte, že je to také nepekné, tak tam dáme ešte jeden brush. Rozmýšľam teraz, ktorý tam dám. Niečo takéto. No, zhruba. No a logo je na svete. Alebo je jedno, ako to nazvať. A už len sa môžete pohrať s tými farbami. Čierna, biela. Tieň. Zavriete a vidíte. Je to na svete. Tak a už si to len uložíme. Doporučoval by som to ukladať v tomto BMP. Je to najlepšia kvalita. To je na pracovnú plochu. 32 bitový. Potvrdíte OK. Tak. No a logo je na svete. Zavrieme Photoshop. Môžeme sa na to pozrieť. Tak toto vypadá. Tak, toto bolo moje prvé video. Ešte raz sa omlouvám za moje koktanie, za chyby. Budem sa to snažiť vylepšiť, opraviť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Napíšte do komentárov, ak tak dajte like a to by bolo. Tak sa majte. Čau.